Vítam vás pri ďalšom dieli série Programom je s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí. Code Combat. V tomto videu si ukážeme level Strategické body. Strategické body. Ovládaj individuálne hliadkúcich vojakov. Ciele. Všetci vojaci musia prežiť. Poraz 10 prežúvavcov. Použij vojakov na obranu lesných cestičiek. Vytvorenie premennej so štartovacou pozíciou pre každého vojaka ešte pred cyklom Valtru umožňuje využiť túto premennú na návrat vojakov na svoju pôvodnú pozíciu. Po lesných cestičkách sa blížia ogrovia. Vytvor niekoľkých vojakov a pover ich obranou príslušnej cestičky. Dáme si pomoc. Dlhotrvajúce akcie je možné definovať vo vnútri funkcie spätného volania. Po použití cyklu Valtru sa bude opakovane vykonávať kód pre každého vojaka. Každú funkciu spätného volania môžeš chápať ako funkciu pre individuálne hrdinu a nezabudni v nej preto uložiť všetky dôležité informácie. Takže tu definujeme funkciu bráň svoj úsek. Zistíme si, aký vojak túto udalosť vyvolal. Zistíme si jeho pozíciu X-ovú, pozíciu slepca, kde sa nachádza. A v cykle Valtru bude ten náš príslušný vojak hľadať najbližšieho nepriateľa. Ak ho uvidí, tak ho napadne. Keď je if, musí to byť odsadené, aby Python vedel, čo má robiť, čo má vykonávať, aké podmienka splnená. Takže, ale dám to radšej ešte sem, aby to pasovalo aj k tým poznámkam. Takže, ak je nepriateľ, napadni ho. Inak sa vráti na štart. Musíme to odsadiť. Odsadenie je v jazyku Python dôležité. Vidíme, že if a else sú pod sebou. To, čo k ním patrí, je odsadené. Odsadenie sa používa aj po definícii funkcie a po cykle Valtru. No a tu vytvoríme tých 4 vojakov a všetkým 4 vojakom naraz nastavíme ovládač udalosti na túto funkciu, ktorú sme práve dohotovili. Každý vojak útočí v svojej uličke a ak nemá nepriateľa, tak sa vracia späť. A myslím, že tam bolo presné číslo, koľkých ogrov treba poraziť. Úlohu sme splnili.